Som 21. august 2021. To je ten kopec Andeloch, na ktorý som bol, na ktorý nikto nechodil, lebo naozaj cesta tam poriadne nevedie. Takže patrí do série, počo by som tam chodil, ten kopec sa mi náravne páči, ten názov. Možno súvisia s nejakými povestiami a tu som takou oplotku. Takýto mikrodomček, ale čo najzaujímavšie, som teraz nad Korpaským jazerom a to je to, ten hlavný cieľ, kde vlastne výprava Vatry až 2,5 hodiny. Má tu pobyt tento jazer, tak pozrieme sa, ako to tu vyzerá. Takže to je taká jedna časť. Domček a chalupov je tu veľa. Takže ešte raz Anderloch, symetrický kopec. Zrejme sú tu aj nejaké ovce. Som rád tu dostatočný, ale pozrieme sa ešte aj na iný výhľad. Takže ešte raz Anderloch a Banský Studenec, Šiavnické vrchy. Turistický oddiel Vatra. Pozrieme sa ešte ďalej, budem vidieť potom ešte ďalej aj Sitno. Takže takto to tu vyzerá nad Korpaským jazerom. A verím, že budú ešte ďalšie krásne výhľady, takže ešte raz. Tu sme z tejto strany. Turistov je tu veľa. Je teplý deň. Tak skúsime zísať to dole, aj keď je to oplotené, ale to nevadí. Takže ešte raz Korpaský jazer, obišli sme to s manželkou dookola. Je to romantické, naozaj pekné prostredie. Voda je vraj relatívne teplá. Ale verím, že ešte vyskúšam dneska aspoň členky po kolena namočím nohy. Takže takto to tu vyzerá nad Korpaským jazerom, čiže nazval by som to nad Korpaským jazerom, 627 metrov nad morom, samozrejme klesám. Ešte sa pozrieme na Anderloch. Anderloch aj tu schatková, nejaké pasienky a chodník okolo jazera. Tak zatiaľ toľko to. Banského Studenca 21. augusta 2021, nádherný výlet s Anderlochom, podzemným kameňolomom, s kopcom skalie a plávaním v Korpaskom jazere. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a príďte do Šťavnických vrchov a určite aj do Banského Studenca.